ešte pôjdeme na salát. Vlastne. Bude tam veľa jedla, pitia, uvidíte ovce a uvidíte salát. Zatiaľ čau. Už som tu, už ideme cestou na salát, cez les. Som tu s mojim dobrým kamarátom, ktorý ma natáča a uvidíme. Veľmi sa teším, že budem pri saláte, budem vidieť veľa zvierat a také veci. Zatiaľ. Čaute. Ešte som tu. Je tu taký väčší pochod a uvidíme, či sa vôbec dostaneme. Ak nie, tak neviem, čo sa stane. Uvidíme sa za chvíľu. Práve ideme cez potok. Uvidíme, či sa cez deň vôbec dostaneme. Môj kamarát je už tam, lebo je veľmi šikovný samozrejme. A ja sa cez deň asi dostanem. Je to dobré. Zatiaľ. Čaute. Tu sú balíky, je tu taká menšia farma. Uvidíte taký starý dom, všelijaké iné domy. Je tu pekná príroda, pozrite sa sami. Je tu ešte ďalej pokračuje les. Ešte tam ďaleko nemusíme ísť a možno uvidíme aj iné zvieratá ako salárske. Čaute, ešte som tu. Som na balíku a je tu riadna sranda, ty kokos. Takú srandu ste ešte zažili zatiaľ. Tamto už môžete vidieť salát, dáme si brinzové halušky a také veci. Ochutnáme síry, domáce mlieko a budeme si hladkať zvieratá. Čaute. Už vidíte salát, ideme sa najesť. Dúfam, že to bude fantastické. Bude tam bača a všetci ostatní. Tak, zatiaľ. Čaute, už som na ceste naspäť, lebo som sa tak prejedol. Mali tam také výborné jedlá, syry a mlieko. Mali tam krásne zvieratá. Bolo to tam pekné. Aj môj kamarát sa dobre najedol, ale on sa až tak neprejedol, ale uvidíme sa na ceste naspäť. Zatiaľ.